Príjemné probodnejšie popoludne. Milé mamičky, babičky, srdečne vás vítam v mene poslancov obecného zastupiteľstva, pracovníkov obecného úradu, ako i mene svojom na oslavách Dňa Matiek. Deň Matiek si pripomíname 2. majovú nedeľu najkrajšieho mesiaca roku, mesiaca mája. Kedy a kto začal oslavať tento sviatok Matiek, to hádam nie je ani dôležité. Dôležité je, že sviatok sa udomácnil, že na naše mamy nezabudáme. Žena matka je plne vtiahnutá do víru spoločenského diania a rovnakým dielom ako muž sa podieľa na materiálnom zabezpečení rodiny, no zároveň plní aj na nenahraditeľnú úlohu matky. Koľko lásky, múdrosti a trpezlivosti skrýva materinské srdce, ktoré tieto hodnoty rozdáva nielen vlastným deťom, ale plným priehrštím zahŕňa aj vnúčatá a nezostáva necitný ani voči svojmu širokému okoliu. Koľko je sily v materinskom srdci, keď je schopné odpúšťať, prekonať každý vývia. Milé naše mami, mamičky, ťažko sa mi hľadajú hodné slova, ktorí by vystihli vďaku za veľkosť vašich citov, veď bez vás by svet stratil svoj lec a zmizol by detský smiech. Ďakujeme vám za život, pohľadenie, výchovu, porozumenie, starostlivosť, múdrosť, nežnosť, lásku, ktorú nám dávate v každodennom živote. Materinská láska je pre dieťa istotu, pre matku radosťou, starosťou, bolesťou, ktorá ale obohacuje. Materinská láska je pre dieťa istotu, pre matku radosť, bolesť a krásu. Dnešný deň je oslavou puta spájajúceho deti so svojimi matkami, ale nemalo by to byť tak iba jeden deň z 365 dní v roku. Mesiaci máj si na celom svete ľudia chcú uctiť svoje mamy, ktorí v srdci a oči dejú neprestajne nad životom. Vážme si túto sviatočnú a krásnu chvíľu, ktorú môžeme spoločne oslaviť. Milé matky, prajem vám vášmu sviatku veľa radosti z detí, veľa každodenného porozumenia, pevného zdravia a silu vytrvať. Ku každému sviatku neodmysliteľne patrí kytica. Jedným kvietkom vás obdaruje obec a ďalšiu kyticu pre túto príležitosť dnes pre vás kujú vaše deti, vnučky a vnuci. A akú kyticu pre vás pripravili? Kyticu z piesní, básní, tanca a samozrejme najmä srdečných blahoželaní. Nech je toto všetko od vašich detí vyjadrením vďaky za vašu lásku, starostlivosť a obetavosť. Prajem vám, aby ste zo svojich detí mali vždy radosť. Prajem vám na záver príjemný, slávnostný dnešný popoludnejší deň. Ďakujem.